Takže ja vás vítam pri mojom ďalšom videu, v ktorom vám ukážem časť z mojej pyrotechniky. Toto je už part 3, toto by už mal byť tento rok definitívne posledný. Tu vám vlastne ukážem iba moje ohňostroje, mám dva. Tak začneme. Tu mám nový bumbác, 16 ranový. Má to efekty, počkať, prečítam vám. Červené, zelené, modré a zlaté kvety s rachotením a s červenými, zelenými, modrými a zlatými chvostmi. Proste klasický malý ohňostroj. A no, stál má 4 eurá. A ďalej tu máme Múmia, takisto 16 ranový ohňostroj. Tu vám prečítam takisto efekty. Tu máme červené, zelené, modré a zlaté vlny s červenými, zelenými, modrými a zlatými chvostmi. Tento ohňostroj ma stál 5 eur. Tak a to je vlastne všetko z partu 3. Samozrejme natočím ku týmto dvom ohňostrojom aj videá, aj ku mojej ostatnej pyrotechnike. A to je teda všetko z partu 3, tak ďakujem za pozretie a na budúce.